Vieš čo, ono to bolo tak, že ja som sa, jak decko, sa mi strašne páčili proste čopre a tieto veci a k tomu tie kerky tak nejak patrili. Takže začalo sa mi páčiť aj motorky, aj kerky a nejak sa to spojilo dokopy. Ale predtým, jak som začal jazdiť na motorke, tak už som tetoval. Keď som bol v Holandsku na hosťovačke, tak tam vlastne majiteľ štúdia bol veľmi dobrý kamarát s klubovými motorkármi a keď som videl tú kultúru a jak tí chalani akože v podstate fungujú a jedno s druhým, taký ten brotherhood, tak vtedy som si povedal, že toto by som chcel a začal som sa o to tak viacej zaujímať a tam smerovala aj celá tá moja motorkárska cesta potom. Vieš čo, na klientoch ma najviac vytáča asi to, keď mi zrušia termín tesne pred tetovaním. To akože to mi naozaj vadí. A potom, keď mi nenechajú nejakým spôsobom voľnú ruku pri tom tetovaní, vieš, že poviem príklad, že človek chce, ja neviem, vytetovať holubicu a začne mi posielať nejaké obrázky, že takúto by som chcel. A ja to väčšinou robím tak, že jasné, toto mám rád, lebo viem, čo sa mám držať pri tej kerke, ale zase potrebujem trošku aj takú slobodu, že už ja si vyberem tú holubicu, lebo to prispôsobím v podstate muskulatúre toho daného miesta a aj to, aby sa to mne dobre tetovalo, tým pádom to bude dobre vyzerať na tej koži a ne každý je ochotný ti nechať takúto slobodu. Takže toto sú veci, ktoré mi pri tých klientoch vadia. A potom niekedy také tie nemiestne vtipy a takéto, že keď ten človek ťa už bere jak najlepšieho kamoša a nemá takú tú hranicu, že čo si k tebe môže dovoliť, tak to ma niekedy zvykne tak vytočiť, ale to sú naozaj že výnimočné prípady. Alebo keď vymýšľajú s peniazmi proste. To je také, že ešte dosť nepríjemné vysvetľovať človeku, že prečo si pýtam toľko, koľko si pýtam. Proste, vieš. Ono sa hovorí, že lacné kerky nie sú dobré a dobré kerky nie sú lacné. Tak to je. V tom rozdiel určite je. Je to hlavne v tom, že ženy z nejakého dôvodu vydržia viac, jak tí chlapi. Veľakrát samozrejme však sú výnimky. Sú chlapi, ktorí vydržia, sú ženy, ktoré vydržia málo. Ale keď to mám spriemerovať, tak určite ženy vydržia viac jak ľudia. Ne, ženy vydržia určite viac jak chlapi v priemere. Nazdar. A ďalšia vec je to, že ženy sa viacej starajú o tú pokožku. Čiže tá pokožka lepšie potom príjma ten inkoust, lepšie sa robí s tou kožou a veľakrát aj sú také poctivejšie, čo sa týka starostlivosti o kerky. Takže ten rozdiel je asi v tom. Hej. Ale zase chlapi toľko nevymýšľajú s tými námetmi, že skôr chlap ti nechá voľnú ruku jak žena. Lebo žena má nejakú predstavu a tej predstavy sa väčšinou chce, aby sa držal. Ťažšie sa vysvetľuje žene, jak chlapovi. Asi nemám. Myslím, že ne. Mám na sebe nejaké prúsery, ktoré som si dával robiť buď jak decko, čo myslím teda, že v 18 a vyššie, alebo som si niektoré veci robil sám, keď som sa učil a tie kerky úplne nevyzerajú tak, jak by kerka mala vyzerať, ale nevadí mi to nejak, som s tým OK a možno by som si dal na to miesto niečo iné teraz, lebo však ľudia sa menia, názory sa menia jedno s druhým, ale nemám na sebe kerku, ktorá by mi vadila. Ešte stalo sa mi raz, že došla baba na tetovanie okolo stehna a ja som vtedy mal štúdio ešte v Senci, kde som nemal záchod, ale mal som spoločné záchody s barbershopom. Tak počas pauzy som išiel na vecko a hovorím babe, že počkaj ma tu a jak sa vrátim, tak pojeme na cigu. Baba išla na cigu bezo mňa a zabuchla dvere, čo zabuchla aj kľúče. Takže sme sa nevedeli dostať do priestoru a museli sme volať zámočníka, ktorému keď som zavolal, tak čavo mi povedal, že príde tak za 1,5 hodinu do Senca. Takže babizňa mi stála 1,5 hodinu v nohavičkách pred čopom. Asi toto bol najväčší prúser, čo sa mi stal v štúdiu. A mal som tam nejakých ľudí, ktorí vymýšľali s platením, tak proste tam sa to muselo nejak riešiť, ale to, tam by som nehovoril o nejakom prúseri.
Takže asi tieto veci iba, ale nejaký že generálny prúser, ne, nestalo sa nič, väčšinou to bolo OK. Vieš čo, ono to ide tak ruka v ruke, že veľakrát je zlý klient ten, ktorý ti donese nejaký návrh, ktorý vie, že nebude dobre vyzerať. Snažíš sa presvedčiť o tom toho človeka, ale on si stále ide svoje a nedá ti tú voľnú ruku. To je také nepríjemné veľakrát, že musíš sa dohadovať s tým človekom o tom, že ty chceš svoju robotu urobiť dobre. Tak to väčšinou je. Ale už mám nejaké páky na tých ľudí, vždycky sa im snažím vysvetliť, že pre mňa je ako keby najjednoduchšie zobrať to, čo mi ten človek donese, vytetovať mu to, zobrať za to peniaze a tváriť sa, že svet je krásny a všetko je OK. Ale už keď ja som ochotný si dať tú námahu a urobiť mu ten dizajn, tak ten človek by mal pochopiť to, že mi naozaj záleží na tom, aby tá kerka bola dobrá a hlavne, aby bola originálna. Asi to bývajú zlí klienti. A samozrejme tí, ktorí si vybukujú termíny a nakoniec ti na ne neprídu a nedajú ti to vedieť, tak to je naozaj na piču, lebo tam proste som si mohol dať niekoho iného, kto čaká na termín, alebo som mohol byť doma a mať čilík, ale toto sú také tie typy zlých klientov, no. Hudba mi hrať nemusí, ale ja väčšinou, keď som sám v štúdiu, tak pustím nejaký film, alebo počúvame hudbu. Počúvame hudbu nejakú a snažíme sa to prispôsobiť aj tomu klientovi, aby to sedelo, aj aby to nám sedelo. V podstate, čo sme v štúdiu, tak počúvame väčšinou rovnaký štýl hudby. Takže v tom problém není, ale áno, musím mať buď hudbu alebo film, lebo to ticho je mi nepríjemné veľakrát. Náhodou mám nejakého klienta, s ktorým si nemám čo povedať, čiže akože nestáva sa to často, ale stane sa. Mám radšej, keď nám buď hrá hudba, alebo filmy, alebo seriály, alebo proste niečo. Pamätám, bol som najebaný jak bomba. Pamätám si, jasné. Bol taký kamoš v tej dobe. A Čavo mal strašného žraloka na lopatke. Chcel, aby som mu to pretetoval. Tak vlastne mal strašného žraloka stále, len bol tmavší ten žralok. Nešla mi tam tá farba, rozbil som tú kožu extrémne, hrozne to vyzeralo, ale tešil som sa z toho, že proste nejakým spôsobom som urobil ten prvý krok a začal som sa tým kerkám venovať. Takže obidvaja sme sa z toho tešili, lebo proste on mal čiernu kerku a ja som začal tetovať. Takže tá kerka bola úplne na piču, už nikoho nesralo vtedy, ale áno, no. Hej, pamätám si. Ešte asi nejaké náckovské symboly, proste takéto veci, lebo s tým nesúhlasím. A to je asi všetko, inak by som s ničím nemal problém. A potom sa mi nepáčia všelijaké znamenia rôznych gangov, keď si dávajú ľudia, ktorí proste na to nemajú právo to nosiť. Alebo rôznych takýchto nejakých subkultúr, jak sú maorské tetovania. Proste ono to patrí tým Maorom, tak by sme to mali nechať im, podľa mňa, aj polinejské tetovania. Jedna vec je, že ma to nebaví, že je to úplne mimo môj štýl. Druhá vec je, že z nejakej úcty k tej kultúre by si to ľudia dávať nemali. Podľa mňa, ale samozrejme však robí sa to po celom svete, takže je to na každom. Ale môj názor je, že nechajme to ľuďom, ktorí to majú ako kultúrnu záležitosť a my si vieme nájsť veľa pekných motivov, ktoré môžu na nás dobre vyzerať. Čiže asi tie náckovské veci a takéto tieto kultúrne, no, to by som odmietal. Tetovanie už v rebelstve dávno není. To sa podľa mňa už zlomilo niekedy v 90. rokoch, kedy proste začali fičať tie tetovacie štúdia a dávali si to ľudia ako určitú formu subkultúry nejakej a dnes už je to úplne normálne, že je potetovaný doktor, právnik, mesiar, ty kokso, čávo v banke a tak ďalej, takže ono už to nejaká rebelia určite není. Tak to je asi na každom, koľko vydrží, či už ten tater alebo ten klient. Sú ľudia, ktorí úplne kľudne dávajú 10 hodinovky a sú ľudia, ktorí po 3 hodinách proste končia. Veľakrát je to aj o zdravotnom stave toho tatéra, že proste veľa tatérov má v piči chrbát.
proste nevydržia v jednej polohe tých 5-6 hodín. Pre mňa je optimálne tak 7 hodín, kým sa mi dobre tetuje, že to akože sa mi dobre robí. Potom už je to také, že už sa neviem tak dobre sústrediť na tie detaily. Ale zase napríklad na súťažiach s tým nemám problém. Že keď tetujem niekde na súťaži a je tam tá atmoška toho eventu celého, tak sa mi robí dobre a tam vydržím kľudne 2x po 10 hodín, 2 dní nemám problém. Ale takto v štúdiu podľa mňa tých 7-8 hodín je úplne čilík. Čo najdivnejšie miesto bolo asi chlapovi nad Cicinou. Som Čávovi búchal nápis Bon Appetit a vtedy som si povedal, že toto je miesto, ktoré už v živote nebudem tetovať. Ale v podstate s nejakým iným miestom nemám problém. Ešte čo by som netetoval, tak sú dlane. Z toho dôvodu, že to tam nedrží. A príde mi to také zbytočné proste to tam robiť, keď aj tak to není vidieť a vypadá to a stojí to za piču, takže nedával by som to tam. To a potom také, že neviem, vnútorné pery a takéto, kde proste to nemá zmysel. Snažím sa im nejak rozumne vysvetliť princíp toho, že tá ihla ide do kože, kde máme nervové zakončenia a tá bolesť tam proste je. To keď povie niekto, že tetovanie nebolí, tak je to ojeb. Tetovanie bolí a bolí nás to všetkých. A neviem, tak bolí to, jasné. Ide nám ihla do kože, sedíme tam 3, 4, 5 hodín. Samozrejme, že to bolí, je to nepríjemné, ale veľakrát viacej ľudí bolí riť z toho dlhého sedenia, jak tá kerka. Záleží na mieste, sú miesta, ktoré bolia viac a sú miesta, ktoré bolia menej. Takže každý to má ináč. Ale boli to všetkých určite, jednoznačne. Keby som netetoval, tak by som pravdepodobne robil niečo s motorkami, nejaký custom, nejaký painting na motorky a takéto niečo. Akože určite nejakú malovaciu, nejakú umeleckú sféru a snažil by som sa to prepojiť s tými motorkami. Mám rád vlastne oldschoolové motorky a patinové malovanie a takéto veci, takže niečo s tým spojené. A tomu by som sa chcel aj do budúcna venovať popri tetovaní, takže asi toto.